Takže čaute, vítam vás pri tomto streame Lomka podcaste, ktorý vychádza, ako vidíte, som tu sám, som tu sám, práža nemá hlas, no a mne bolo extrémne ľúto niečo nevidať. tak som si povedal, že urobím na Discorde nejaký stream, urobím tam proste deadline day špeciál a rozoberieme si, čo sa stalo, čo sa nestalo, fakt tak netradične, neskora hodina, 11 hodín v noci, všetci sme unavení, všetci sme zničení, ale pozrieme sa spolu na nejaký deadline day, pozrieme sa na to, čo sa udialo, ako vidíte, ako aj je to fakt, deje sa toho veľmi veľa, fakt veľmi veľa. No a aby sme si podali nejaký program, tak preberieme si nejaké posledné prestupy, ktoré som nerozobral na svojom osobnom účte a ktoré som nerozobral ani vlastne s Lukím na fotbal netradične, keďže ako som už povedal, nemá hlas. No a následne máme 11 hodín, začíname. Budeme spoločne čekovať Sky Sport Deadline Day, budeme spoločne čekovať Fabricia Romana. Práve teraz potvrdil nákup Enza Fernandeza. Takže Enzo Fernandez nám už práve teraz vyskočil. Takže budeme rozoberať aj to, plus tí ľudia, ktorí sú na Hero Hero, áno, link máte v popisku, budú so mnou komunikovať, budeme riešiť nejaké prestupy, špekulácie, čo sa udialo, čo sa neudialo. Takže tí ľudia, čo sú na Discorde alebo na Hero Hero, ďakujeme za podporu. Oni to majú live, počúvajú to aj teraz, budú to môcť počúvať aj v Google Apple Podcast. No a budú môcť spolu so mnou komunikovať tí, čo ste vlastne na YouTube. Ďakujeme samozrejme za podporu aj vám a vlastne nebude tu dneska žiadna hero časť, žiadna YouTube časť. Proste pôjdeme si iba deadline day špeciál, vidíte, len tak úplne, že pohodička, taký, poviem to, pokec s kámošmi o futbale. Takže začíname nejakými správami, ktoré máme už nejaký dlhší, dlhší čas potvrdené a to je vlastne Joao Cancelo do Manchester City. Toto som bol taký, že úplne že prekvapený. Ja sa priznám, že nebol som v Paríži na futbale, fakt som mal sociálne siete, dá sa povedať, že vypnuté, a len som to si cestoval a nejako som futbal vôbec neriešil a z ničoho nič kancel do City. Mravím si, ty kokos, preboha, že prečo, ako? Ako nie je jasné, že kancelo nemá top formu a že nevyšli mu ani majstrovstvá sveta. Ale len tak random, že si odíde do Bayernu do Mníchov, to je asi najviac random prestup, aký som kedy zažil. Ja som v živote nezažil viac random prestup. Jednoducho len tak. Proste kancelo v Bayerne. No a potom si vravím, že OK, tak poďme sa na to pozrieť, že čo sa vlastne udialo, čo sa neudialo, nie a tak. A zistili sme zaujímavé veci. Je to iba hostovačka? čo je pre Bayern dokonale, ako dokonale, dokonale, pretože oni si ho reálne odskúšajú, berú ho zrejme na pravého beka, čo je dosť dôležité, pretože pravý bek asi bol vždy slabý na Bayernie Mníchov, takže to je fajn, ale potom tam je taký, že výkričník, že hral kancelo pravého beka, kedy, kedy naposledy, Takže ja som taký, že Cancelo, vynikajúci hráč, posledné sezóny spolu s Robertsonom asi najlepší lavybek na svete, ale on nechá hrať pravého beka. A videli sme, ako hral pravého beka na majstrostvách sveta. Posadil ho Dalot. Takže tu som taký trošku skeptický, ale ono to nemôže dopadnúť zle pre Bayern Mnícho, pretože, ako píše na Discorde Rado, odskočí si vyhrať Ligu majstrov a po sezóne sa vráti do City. A je to dosť reálne, pretože zaplatí za neho Bayern 70 miliónov? Vôbec nemusí. Tam vôbec nie je povinná opcia. Takže podľa mňa pre Bayern dokonalý nákup, dokonal, nákup dokonalé hostovanie, vyrieša si pravého beka, snať lepšie ako s Pavardom a môžu alebo nemusia ho kúpiť. Dokonalý deal dokonalý deal. Ja sa priznám, že možno som trošku až prehrane skeptický, že kancel podľa mňa nebude hodný tých 70 miliónov, ako možno sa milím. Otázne bude, že OK, Bayern nenaplní opciu a čo potom? Hej, akože vráky sa do City, údajne čo idú reči, aspoň čo som nejako, nejako čítal Liema, určite uh, poznáte, zo Sky Blues, tak on sa raj, raj rozvadil s Pepom, Takže ja neverím, že Cancelo niekedy bude hrať ďalej za City, ale tak uvidíme. Ja sa priznám, ja som skeptický, že či to klapne tých 70 miliónov. Samozrejme, oni sa to môžu dohodnúť, tiež ako píše Rado, na, nejako, na nejakej menšej sume, hej? na nejakej menšej cifre a vyjde to, ale či kanclové výkony budú hodné v lete 70 miliónov, ja si myslím, že nie. Pretože ide, fakt aktuálne nemá dobrú formu, nemá dobrý World Cup. Nehral pravého beka poviem, v úvodzovkách 3 roky. Bude to zaujímavé sledovať. Každopádne Cancelo patrí k najlepším futbalistom alebo k jedným z najlepších futbalistov ale vravím na tej ľavej strane v tej špecifickej pozícii kedy vlastne bol ľavý bek ale chodil do stredu, pomáhal Rodrimu takéto niečo sa v Bayernu nehrá. Takže Trošku som skeptický, priznávam sa, ale výborný ťah zo strany Bayernu a som na to zvedavý, že ako kancelo bude hrať na pravej strane, chcel som pravého beka extrémne dlho do Bayernu mníchov, takže zase nemôžem to až tak kritizovať, ale som trošku skeptický, čo sa týka kancelových výkonov, ale čo sa týka toho dealu z pohľadu Bayernu, tak je dokonalý. Tak je dokonalý. No a City vlastne nikoho neprivedie, nikoho nekúpilo. Ale tak majú tam, majú tam ktorý hrá výborne, ktorý ho vlastne posadil kancela, to treba tiež povedať a dohrajú sa takto. Aké hrá výborne, aké bude hrať na DABO, Rico Juvis vlastne bude kancelo na tej pravej strane. Neviem, e, takto, takto to budú hrať, no proste Rico Lewis bude číslo jedna zrejme, alebo nám Pep namieša nejaký nový odvar niečo úplne nové, niečo, čo sme ešte v živote nevideli. Pre City deal asi nie veľmi dobrý, ale podľa mňa tie vzťahy tam, ktoré boli, boli úplne rozvrátené, úplne zničené a jednoducho chceli kancela dať preč, pretože on sa údajne vyhrášal, že odíde, odíde, odíde a potom prišiel, prišiel Pep, prišlo vedenie a povedalo OK, choď, Ne, takže možno aj sám kancel bol z toho trošku vykoľajený, že ty vole ma fakt pustili ale nikto nie je vec ako klub a to platí, platí pri každom hráčovi to platilo pri Ronaldovi alebo je to proste platiť aj pri v úvodzovkách iba kancelovi takže ja som za to, za to rád že sa tak City zachovalo urobili podľa mňa správne rozhodnutie ak tam teda uh, kancelo vystrájal tam nie je o čom ale z pohľadu čistok sa pozrieme na ten deal hostovanie s opciou nie povinnou je pre Bayern dokonalý deal, pre City ani nie. Presity ani nie. Takže kancelo Bayern úplne že random, random prestup, ktorý sa udial pre Bayern výborné, ale som trošku skeptický. Poďme na ďalší dan deal, ktorý sa udial v posledných dňoch. Uh, Škriňar do PSG, to je niečo, čo sme očakávali, niečo čo som už aj vo svojich videách akože často spomínal. Uh, Nevyšlo to nakoniec, to dneska potvrdili, respektíve včera potvrdili, že vlastne nevíde ten scenár uh, toho, že prestúpi už zime. Tam, hej, Inter chcel nejakých 20 miliónov, to je extrémna, ale fakt extrémna pálka, ktorú jednoducho si nemohli nechať, alebo ktorú si nemohli dovoliť. No a Inter to podľa mňa totálne, ale totálne posral. Ale že úplne ako Marota nerobí veľa zlých ťahov, ale odmietnúť za neho v lete 60-70 miliónov bol blázon. Ako a hrozne naivný blázon, kedy on si myslel, že všetký nás nami určite predloží. Jednoducho, keď si pre mňa aspoň rozumný človek dá všetky karty na stôl a objektívne zhodnotí, kto sme my a kto proti nám reálne bude stať v lete, respektíve kto bude lobovať za škriňara od prvého momentu, ty si musíš proste, nemá šancu triezvým rozumom nejako zhodnotiť, že ten škriňar u nás ostane. Keď ti oni dajú podpisové bonusy, dajú ti ligu majstrov, dajú ti pravidelné troféje a ty si proste inter, ktorý nemá ambície, predáva svojich najlepších hráčov, jednoducho nemôžeš to uhrať iba na srdiečka, že no ale dáme ti kapitánsku pásku a budeš legenda. Alebo ak si povedal, že Uržike nenájde v PSG, uh, ako to povedal, takú podporu, že 80 kicové sanci roťa nebude... No, v Paríži, nebudú tak milovať ako na Sanci a takéto veci. Bože, to sú také <laughs> srdiečka roviny, aby som nehrešil. Uh, Neviem, takže podľa mňa sa Škriňar výborne rozhodol. Vravím, ak by chcel ostať byť legendou, ja by som to akceptoval. Ale čisto z futbalového hľadiska podľa mňa urobil to najlepšie, čo mohol. A sám som teda navštívil ten zápas PSG-RES a Škriňar by bol aktuálne najlepším stopérom v PSG. Bol by lepší ako Marquinhos. Bol by lepší ako Marquinhos. Aj keď sa to niekomu ťažko počúva, ale on tam hrať bude on tam hrať bude. A ak budú hrať na troch stopérov, tak tam tá pozícia je úplne že neotrasiteľná. Žiadny mukiele, alebo kto tam bude, na ňo absolútne nemôže a nebude mať žiadny vplyv. Takže škriňar ofiko do PSG, pre mňa ako pre Slováka, poviem to takto, niečo neuveriteľné. Nikdy sme nemali asi, no ok, Martin škriteľ v Liverpoole, dobre, aby som bol objektívny, ale reálne Milan Škriňar bude hrať s Messi, s Mbappem, s Neymarom, s najlepšími hráčmi na svete, bude vyhrávať pravidelne ligu. Iba francúzsku, OK, ale hoši, to je neuveriteľné niečo pre slovenský futbal. Strašne sa z toho teším, strašne mám z toho radosť. Uh, OK, máte máš pravdu, uh, Peter Dubovský bol v reále, OK, uznávam moja chyba, ale beriem to z nejako z môjho hľadiska, že čo som asi ja zažil, takže sa neospravedlňujem. Preto je ten chat výborný na Discorde, čiže ak ešte nie ste na Hero Hero, choďte tam, link máte v popisku. Ale vravím, že ja som hrozne rád, že niečo také zažijem. Slovák v PSG, pravidelne bojujúci o Ligu majstrov s najlepšími hráčmi na svete, histórie. Fakt to je neuveriteľný moment pre slovenský futbal. Málo ľudí si ho asi nejako uvedomuje, pretože sám, samotné PSG má stále veľmi veľa hejterov, kritikov a posmešných neviem akých komentárov na svoju adresu. Ale za mňa je to fantastický klub, takže Milan Škriňar v PSG 10 z 10 hodnotím. Výborné, výborné, výborné. A čo píšete, chlapci? Pozriem si tu, pozriem si tu uh, chat. Je, zakože akože samozrejme, že uh, náš kliňana budú vždy v reprezentácii nadávať, pretože a teraz ešte viacej, keď prestúpil do PSG, tak budú, budú proste, no, že toto a hento a v PSG je veľká hviezda a tu nám znepotiahne, hej, lebo oni budú očakávať, že kliňana bude ťahať reprezentáciu smerom dopredu presne ako píšeš Lucky Belo, proste reálne borec zo Žiliny do PSG. To je proste vrchol futbalového, futbalového sveta. Viem, niekto povie Liga majstru, nemajú, nemajú. Kámo, vrchol futbalového sveta. PSG s Messim, s Neymarom, Bapem a ten Milan Škriňar z 5 miliónového Slovenska si tam bude drkyť v základe. Nádhera, nádhera vynikajúce, čiže Milan Šklinier v PEŽ za mňa fantastická správa pre slovenský futbal fantastická správa pre PEŽ, skvelý podpis výborný ťah od Milana here we go teším sa na to a PEŽ budem ešte viacej sledovať ako v tejto sezóne o, takže, takže super, čo týka nejakých ďalších prestupov, ktoré sa udiali v posledných dňoch tak je to Malo Gusto z Dylanu do Chelsea 26 miliónov Uh, prestup, ktorý dáva zmysel. Chelsea potrebuje pravého beka. Je to vlastne až od leta. Todd Bailey style. <laughs> Vynikajúce. Takže tam k tomu viac nemám čo povedať. Gusta z Lyonu, priznám sa, nejako extrémne nepoznám. Mladý, talentovaný kluk. Teším sa na to. Proste James bude mať konkurenciu a hlavne tam bude nejaká adekvátna náhrada, uh, ak sa zraní. Čo sa zrejme určite čo sa určite zraní. Hej, tam s tým asi nejako rátame. Žiaľ Bohu je v ďalšej sezóne. Takže mladý hráč s potenciálom, talentovaný, za dobré peniaze. Proste len ďalší hráč do toho za mňa, nechcem povedať, že výborne rozbehnutého projektu, pretože zatiaľ to nemôžeme hodnotiť, ale jednoducho to, ako to robí Todd Bell je proste revolučné, je to zaujímavé sledovať a Jednoducho je to ten ďalší kúsok tej skladačky, ktorú robí, že už tam nebude behať asplikueta, ale máme tam novú, novú krv, novú proste nového hráča, nové poviem neznáme meno, takže ďalší dôvod, prečo sledovať tu Chelsea ešte viacej. Mňa Chelsea hrozne baví, hrozne ma baví Todd Bailey, aj keď určite je to teda kontroverzná postava, ty vole, on za pol roka úplne zbúral futbal, ale mňa to baví, mňa to baví. Uh, <laughs> Pozriem sa do toho četu, čo tu píšete. Gusto top prestup za ty prachy skvelý. Yes, určite. Určite áno. Inak tým aktuálnym veciam sa, sa ešte dostaneme, čiže nemusíte ich tu všetky písať, ale chcem ešte prebrať tie nejaké prestupy, ktoré sa udiali teda v posledných dňoch alebo hodinách. A blížime sa už teda k nejakým tým uh, prestupom, ktoré sú fakt Včera, predvčerom oficiálne, Anthony Gordon Everton, z Evertonu do Newcastle 45 miliónov libier. Pálka, riadna, prestrelená, neuveriteľná. Asi aj keď si predstavím, že Chelsea za neho dávala 60, neprijali to. Teraz dával Newcastle 45, stále podľa mňa veľa. Ja sám, ako ja ja Gordona a neviem ako zhodnotiť. Minulú sezónu bol dobrý, OK, hral v základe, niečo tam podával. Táto sezóna proste bola horšia. Ja by som osobne do svojho týmu nechcel. Mm, na druhú stranu Newcastle potrebuje niekoho asi, asi na krídlo. To som vždycky vravel. Takže OK. Potrebujú asi aj nejakých angličanov. Oni ich tam proste budú musieť chcieť takže asi tiež ďalšie plus, ale neviem, mňa ten zatiaľ chlap akože nepresvedčil a určite teda nejako podľa mňa ani tú cenu, že 45 miliónov, akože nechápem, keď prišli na to, že on toľko stojí, ako ja viem, nejaká solankého prirážka, ale mne to príde strašne premrštené. Ale zase verím aj trošku Ešportovi uh, športovému riaditeľovi Newcastle, verím tiež uh, Edimu Havovi, že jednoducho je to hráč, ktorý im tam zapadne a ktorého potrebujú a že z neho zlepia lepšieho hráča. Čiže teším sa na to, ale vravím 45 miliónov za takého futbalistu mi príde ako totálny úlet. Zvlášť keď si to porovnáme, že Chakpo prichádza tiež za, 4, za menej. Myslím, že za 35. A to mal Chakpo možno o rok viacej. Gordon bude mať 22. Ale ten borec 2 roky drtil Holandsku ligu. Áno, iba holandskú ligu, ale to sa nedá porovnať. Že ako ju drtil on, a ako Gordon v úvodzovkách drtil Premier League, to je neporovnateľné. A on, on, on ide za väčšiu sumu. Áno, viem, Angličan, Brit, OK, ale 45 miliónov je úlet. Každopádne Newcastle sa posilnil, rozšíril káder. Budem veriť Edimu Havovi, ktorý sa zatiaľ veľmi nemýlil v prestupoch do Newcastle. Nejaký flop, keď tak prechádzam tými menami, asi ešte aj neurobil. Možno Gordon bude prvý, ale zase nemusí. Takže teším sa na to. Neviem, či Wood bol flop, chlapci. Wood tam prišiel z jedného jasného dôvodu, on to splnil. Vlastne splnil aj tento pôrok, že tam zaskakoval zraneného Izaka, ale splnil tam splnil tú úlohu pre ktorú tam prišiel. Jednoducho on musel zachrániť, zachrániť Newcastle, by tam ako nejaký cover, stal síce 20 miliónov, ale, ale ešte oslabil to Barnley, Weghorst sa nechytil až tak nejako v tom Barnley, takže neviem. Podľa mňa Wood nebol flop. Proste bol taký logický, logický ťah. Samozrejme 20 miliónov bolo šialené, to uznávam. Ale ja by som to ako flop neoznačil teda. Sorry to gry, ale, ale nie. Takže Gordon do Newcastle, priznám sa, som skeptický opäť, ale verím asi Ashworthovi, verím havovi a krydelníka potrebovali. Hej. To, že je cena premrštená, je vec, je vec druhá. Čo týka nejakých ďalších prestupov, ktoré sa uzatvorili ešte predtým, ako som spustil stream, Sabicer do Manchester United, Celý deň som sa modlil v úvodzovkách. Prosím, Eriksen, nech nie je dlho zranený. Nech nie je Eriksen dlho zranený. Búm, do konca apríla Lomeno Dubna je out. A to je strašne dlhá doba. Je to extrémne náročné. Bude... Ja viem, že sa hypeuje Casemiro, hypeuje sa Rashford, hypeuje sa Bruno ale Eriksen je tiež jeden z tých kľúčových hráčov, jeden z tých najlepších hráčov, ktorý Manchester United má. On má, myslím, že v Premier League druhý najväčší počet asistencií pod De Bruyne. To hovorí za všetko. To hovorí za všetko. A on sa nám zraní do konca apríla, lebo Andy Carroll je proste sprosta. No, chápete. A ešte nám tam, tam zranil skoro ďalších dvoch hráčov. No ale to je jedno. Takže Eriksen je out a Audi aj Donny, čiže vlastne uzavreli by sme to na troch záložníkov, ktorí majú nejaké skúsenosti z Premier League a to je Fred McTominay, ktorý je jedno na odchode, respektíve, ktorý asi v lete odíde, ako neodíde teraz do konca prestupáku, ale proste je out, Však, s Tominom sa moc neráta, a Casemiro. Casemiro jasný základ, Fred a to, a to, je celé. To je hrozne málo. Ako dobre je tam Zidan Iqbal, dobrá príprava, ale to nie je hráč, ktorému by zjavne ten hák tak veril, že by on nás ťahal v Premier League. Ako šancu by dostať mohol. Ale ja som bol hrozne rád. Som sa, prosím, záložník, záložník, musí prísť záložník, musí prísť záložník. Ja som tajne dúfal, priznám sa, v, s, nie v Sabicera, ale v Gravenbercha. Povedal si, no, že mohli by nám nechať Gravenbercha ne, na pol roka rozohrať, že pozná ho ten hák. No a nakoniec teda to, to padlo na Sabicera, ktorý mal pomerne slušný úvod v Bundeslige v tejto sezóne. Potom išiel do priemeru, vlastne celkovo ten, to jeho angažma v Bayernu môžeme hodnotiť asi zle, hlavne ten prvý rok, to bola fakt obrovská tragédia a to patrilo v Lipsku k najlepším hráčom, respektíve asi tam aj bol najlepší hráč a jeho prestup do Bayernu nicho som veľmi chválil, hovorím si za rozumný peniaz, kapitán Lipska, produktívny, Fú, hovorím si, tak to je akože brutál. No a nakoniec to v Bayerne moc nevyšlo, ani sám neviem prečo, asi to nezladol v hlave, že hrá v Bayerne, lebo hral pod rovnakým manažerom, akým už hrával v rovnakej lige, nič nebolo iné. Maximálne očakávania a spoluhráči. A nedal to. Takže čo sa týka aktuálnej nejakej formy a podobne, sa teda nič moc, <laughs> ale aspoň niekto, aspoň tam nepríde teda nejaké ďalšia šestka alebo také, že fakt hráč, ktorý typologicky to nie je Eriksen, na to zabudnite, ale je to dobrý hráč. Je to dobrý hráč a priznám sa asi radšej budem vidieť Sabicera, alebo budem veriť, že Sabicer bude lepšie ako Mektomine, že Casemiro, Sabicer nejako do toho apríla potiahneme a uvidíme, ako sa to vyvinie, ako sa chytí. Kedy si sme ho chceli tiež, kedy si chcel aj Jose Mourinho do Spurs, tak verím, že verili, že má na Premier a že to chlapec vládne, že sa rozohrá a potom ho kľudne kúbme. Ale takto čistá hosťovačka, ako ja som spokojný. Ja som spokojný, ako Hovorilo sa, vedelo sa, že sa nebude v zime utrácať. Nakoniec prišli traja hráči. Prišiel Batlen, Weghorst, Sabicer, všetci iba na osťovanie, Ale vzhľadom na to, že sme v predaji, že nie sú peniaze údajne, tak je to dobré. Hlavne, že niekto prišiel a že podporili ten Haga v boji o tú top 4, o tú Európsku ligu, lígový pohár, FA Cup. Vyberte si, o čo len chcete. A že to nebudeme hrať teda s trojicou hráčov, kde jeden z nich má jasný základ a dvaja sa budú byť o jeden post a toho Kasemíra by nikto neprestredal a tiež by sa ešte zranil. Takže som rád, že ideme tam so štvoricou do apríla bez Eriksena to bude kurva ťažké, pretože ten hráč dáva, dáva vlastne United poviem, tú myšlienku, tú prechodovú fázu, ale aspoň, že sme to nejako, aspoň, že sme to nejako zalepili, aspoň nejako, takže Sabicer, čistá hostovačka, bez obcie na pol roka. Here we go here we go. Ja som s tým úplne v pohode. Eriksen má členok v prdeli. Uh, Carol ho proste sundal a dosť nepríjemne si ho teda vyvrtol, alebo nechcem povedať, že zlomil, ale skrútilo mu ho poriadne. Takže, takže tak, uh, čo ste písali. Písali ste o Martinezovi. Martinez je typická šeska, to je nejaký pre mňa skôr cover alebo náhrada za za Kasemira, na meno, za Kasemira, čiže teoreticky áno, ale za dvojka, Kasemiro, Lisandro vedľa seba, mm, to mi príde už moc, to mi už príde moc, takže ako samozrejme dá sa to v nejakom zápase, ale ja som rád, že prišiel niekto chlapci, ja som fakt rád, že niekto prišiel, ty vole, Sabicer, ale prečo nie, prečo nie, takže prichádza aj Sabicer, Prichádzame tiež na prestup, ktorý sa udial aspoň podľa mňa z jasna. jasná a to je Jorginho v Arzenale. Jorginho je do Arzenalu. Puh. Hrozne sa teším alebo hrozne by som chcel vidieť v nejakom zápase zálohu Jorginho Šaka. Akože Žoržíňo Šaka je za mňa najrychlejšia záloha, ako môže Arsenal postaviť. Ale nepriznám sa vám, vlastne špekulácie ušli od včera po obede, myslím. My sme si to písali v našom Premier League čete, ktorý máme s Ľubom, Danom, Prážom, Gabčov a Jonim. A vlastne tam vtedy išli tie reči, že príde Žoržíňo, ak nepríde Kajsedo. Nie? A vravím si, ty vole, že ja chcem hrozne, aby šiel Žoržíňo do toho Arzenálu. A vôbec to nemyslím ako, že zle, alebo že prajem im, aby nevyhrali, alebo že, že by kúpili horšieho hráča. To vôbec nejde o to. Ale ja si pamätám obdobie, kedy Žoržíňa chcel aj Pep Guardiola. 5 rokov spátky, to by hneď bolo vyčítané, ale on sa vlastne za tých 5 rokov veľmi nezmenil, ten Žoržíňo. Hej, že proste stále je pomalý, stále proste bude si robiť tie svoje, tie svoje trojholníky a proste defenzívne nebude dobrý, nebude dávať finálky, no ako sa zmenil Žoržíňo za posledných 5 rokov? Áno, hral lepšie, hej, pred tými dvoma rokmi a tak, ale Typologicky je to stále ten istý Žoržíňo, ktorý, ktorý sa nejako špeciálne nezmenil. Nie je to také, že s vekom sa prispôsobil, alebo že kedy si hrával desiatku a potom išiel na šestku tvorivú, hej, alebo nič také u neho neprešlo. Hej. Bol lepším hráčom, určite, ale typologicky sa nezmenil. No a vlastne vtedy ho chcel Pep Guardiola, viem si, ty vole, nakoniec prišiel Rodri, ty vole, hej a tak, potom išiel do tej Chelsea a teraz si vlastne vravím, že ako by ho, že sa, ako by ho využil teda toho Žoržíňa Guardiola, ale Arteta kopíruje. Arteta kopíruje a veľmi ma zaujíma, ako on využije práve toho Žoržíňa Že neviem si predstaviť v aktuálnej forme, že niekoho posadí, či už šakú, pártea, alebo Odegarda, to asi nie. Samozrejme, Odegard je ofenzívnejší pos, ale ani nejakými zmenami v tej zostave ho nemá šancu poste vytlačiť. Ale chcem vidieť to využitie, že vieme, že Žoržino nie je defenzívne stabilný hráč, že je pomalý, nevyhráva súboje, že fakt proste má dobrú tú pomôže z rozohrávko, dá tam nejaký trojholník, ponúkne sa, hej, vždycky je voľný v podstate, ak na neho nehráš osobku, Proste ten hráč, ktorý tam bude tú loptu cirkulovať, točiť, držať ju, ale defenzívne nestíha. Keď sa porovnáme na Parteya, ten defenzívne stíha, je proste behavý, dokáže si tam ustražiť ten svoj priestor a hrá veľmi dobre na lopke v tejto sezóne. A teraz príde Žoržíňo. Ako nejaké dynamiku Žoržíňa s Parteyom, fyzickú silu, to nejde. A teraz on prichádza na tú šestku a my akože čakáme, že bude záloha Žoržíňo. Pred ním bude ofenzívny, ofenzívny Šaka, ktorý tam vysúva niekedy na hrod. A Odegard? Ak to bude kryť ten priestor vedľa Žoržíňa alebo za Žoržíňom? Dobre, chodí tam Zinčenko pomáhať. Ale ty vole. Rodri je defenzívne 5 krát lepší. 5 krát lepší ako Žoržíňo, nehovoriac o fyzickej sile. Takže na to, sa, na to sa extrémne teším. Áno, ako píšeš Lucky Belo, že uh, prichádza na rozšírenie kádru. To je vravím, že asi párty v tejto forme neposadí, ale bude to asi ten prvý hráč, ktorý tam z tej lavičky môže zaskočiť. Hej, ktorý tam proste príde. A určite nejaký zápas odohrá. A ja chcem vidieť, že keď nastúpi v nejakom zápase že ako, ako to bude fungovať, že ako by to možno chcel vtedy Pep Guardiola, že príde teraz Arteta vlastne s tou myšlienkou, ktorú mal kedysi Pep Guardiola, že chce využiť nejako Žoržďina a my nevieme ako, na to sa teším. Čiže toto sú moje nejaké pocity z toho prestupu, že som to hrozne chcel vidieť. Že som chcel hrozne vidieť. Žoržiňa v tomto systéme, ktorý preferoval Guardiola a ktorý vlastne hrá aj teraz Arteta, že ako sa mu tam bude dariť. Takže ja hovorím si, ty vole, nech ten Kajsedo neprestúpi, nech pekne ostane tam, kde je, nech pomôže Brightonu do Európskej ligy, potom nech odíde, ale že ja chcem vidieť Žoržiňa v Arzenale ako tam bude hrávať. Takže here we go, 13 miliónov, 1,5 ročný kontrakt, skúsený hráč, hráč, ktorý vyhral dá sa povedať, že skoro všetko vo svete, takže dá tomu týmu nejaké skúsenosti po Trossardovi určite Naroga Paul Naroga Paul určite nekvalitnejší hráč aktuálne ako Kajsedo, ale za rozumné peniaze hráč, vlastne Elneny je zranený, Lokonga už v Crystal Palace a to potreboval Nerám, že Žoržiňa, to sa priznám, to som fakt bol šokovaný, že išli po ňom, ale údajne Arteta je jeho veľkým fanúšikom, chcel ho, tak ja sa hrozne teším, že ako to s ním vyskladá, ako sa zmení hra Arzenalu, či sa zmení hra Arzenalu, ale podľa mňa sa bude musieť zmeniť. Som zvedavý. Fakt som zvedavý. Čo sa týka samotného Žoržiňa, tak neviem, ako to vnímate vy fanúšikovia Chelsea, že vlastne odišiel, ale podľa mňa v Chelsea urobil dobrú robotu, stal sa tam jeden čas možno aj najlepším hráčom, alebo bol skoro jedným z najlepších hráčov na svete, však bol tretí v zlatej lopte či kolky, možno aj zaslúženie. Čiže Chelsea odovzdal hrozne veľa, častokrát bol neprávom kritizovaný niekedy až, pretože je to špecifický hráč, je to hráč, ktorého nenájdeš len tak, Takže on viedol výbornú robotu pre mňa v Chelsea. Bol aj ľahkým terčom. To som už vravel. 13 miliónov. Akože Arsenal. Ako píše Togri s tým súhlasím. Nemôže nič pokaziť. Chelsea odozdal všetko. Už na to nemal. Ale vzadu na to, aké pozície Arsenal. Eh, asi dobrý. Dobrý nákup, ale na neviem, pre mňa bude buď dokonalý na Kubártetu, alebo totálny prepadák s tým, ako hrá Žoržiňo, aký je typologicky. Ale teším sa na to, ja som vždycky taký, že chcem vidieť, ako sa s tým vysporiada hráč a aj manažer, keď prichádza niekto taký špecifický a niekto, koho by sme možno nečakali. Takže here we go, som z toho nadšený. Žoržiňo Varzna, ale v tom červenom drese vyzerá veľmi vtipne, veľmi komicky ale je to tak, ako to je. No a poďme na ďalšie prestupy, ktoré tu máme. Máme tu ešte to je Žoržíňo. No, to si musíme overiť, že ako je na tom aktuálne Barcelona, takže môžete prosím vás aj do četu písať, ale posledné správy boli také, že Barcelona je veľmi blízko k podpisu Juliana Araucha, zelej Galaxy e, Malo by tam byť už nejaká, nejaká dohoda medzi klubmi. A malo by to byť vlastne e, Kauer, respektíve náhrada za Bellerina, ktorý už je v Sportingu Lisabon. Vlastne to bolo dosť krátke angažma v Barcelone. Ale tak nevyšlo to, OK. A, asi to ešte oficiálne teda nie je potvrdené, asi ako píše Michal, Raucho je už jednoho u nás, ale nie je to ešte hry go, ale je to na spadnutie, OK. Čiže do Barcelona prichádza zrejme Araucho, hráč z LA Galaxy. Môžem si ho takto zatiaľ otvoriť, aspoň koľko má rokov, alebo niečo. Nebudem tu zo seba robiť niečo, čo nie som. Proste Araucha z LA Galaxy som žiaľ Bohu nevidel, nie je na to priestor. Ale poďme sa sem pozrieť, že koľko má rokov, alebo ja neviem nejaké čísla, koľko toho odohral. Už to chlapci píšu. Je to Mexičan. Jeden zápas, ne tri zápasy za repre. V minulej sezóne koľko mal? V minulej sezóne Major League Soccer 21 rokov, OK. Minulá sezóna v MLS -ku 5 asistencií. Hm? Predtým rok 6 asistencií. Čiže za 2 roky nejakých 11 asistencií z pozície pravého beka, celkom solídne, celkom solídne, ale zase v Major League Soccer, hej, takže to treba tiež be trošku uh, s nadsáckou. Pozrieme sa na to, keď má tu dve asistencie proti Los Angeles FC, hmm, hrali na troch obráncov alebo voľa, tak on v tomto zápase doko, dokonca nastúpil na pravom krídle. Aspoň podľa transfer marketu, ktorý to často berie z Wustcourt. Uh, Ty tak on naše práve krídlo, tak to aspoň podľa toho usudzujem, že je to minimálne taký, že dobrý wingback. Hmm, OK, otvorím tu ešte ďalší zápas proti Portlandu. Tu nastúpil hmm, ako typický pravý back teda, ale zaznamenal dve asistencie. Neviem, asi chlapci z Barcelony majú o ňom niečo naštudované. Žere pôjde do Barsi B 2026 kontrakt. Za 4 milióny. Mm. Už to vyzerá, že to teda, teda vyjde. Neviem, pre mňa taká nárada za na respektíve čakanie na Pavarda. Čakanie na Pavarda je pre mňa veľmi dobré. Pretože Pavard nepríde teda v zime, ale príde až v lete. Uvidíme, či dostane priestor. Každopádne Barcelona aspoň z tohto pohľadu posilňuje, respektíve nejako pláta dieru za Bejerínom, ktorý mal určite e, väčší plat podľa mňa ako bude mať Julian Araujo. Čo sa týka nejakých ďalších e, nepodpisov Barcelony. Tak Barcelona sa počas deadline dayu pokusila, pokusila podpísať Sofiana Amrabata. To bola vlastne kometa uh, sveta. Priznám sa, ale tá ponuka ich bola akože hrozne neviem, až smiešna. Až smiešna. A vyústilo to až do toho, že vlastne Amrabat niečo písal na Instagram, že niečo ako, tam, ako keby naznačilo, že chce tam ísť. Ale akože nehnevajte sa. Ale Fiorentina by bola maximálne hlúpa, ak by pustila Amrabáta za 4 milióny na hostovanie s nepovinnou opciou na nejakých 30. Ako to čo je za deal? Oslabiť sa? Hrá sa ti vráti? Nebude ani hrávať? A oni ho nekúpia? Však to nedáva zmysel. Hej, že to bolo akože veľmi... Ja by som bola taká ponuka, že možno ani, ani, ani Barca videla, že to nemajú šancu prijať ale možno chceli ukázať Amrabatovi, že aha, tu sme a my ťa chceme, ale to snad nemysleli vážne takúto ponuku. Hej, to je jasné, že to nepríjmu. A ja chápem, že Barcelona aktuálne si nemôže dovoliť nič viac, ale prišlo mi to ako hrozne naivné. Takže chceli Amrabáta, ktorý asi by teda rozšíril káder, nahradil by, nahradil by Busquetsa v nejakom dlhšom horizonte, ale tá ponuka to, môžem, to je jasné, že ju Fiorentina nepríjme. To čo je za ponuku? Takže toto asi nie. Okrem iného teda prichádza aj Pedro Poro do, do Tottenhamu a vlastne druhým smerom, respektíve preč odchádza Med do Herty, ktorý je na hostovanie do Atletika Madrid. Pedro Poro nejakých 40 miliónikov sa píše. Dobrý hráč, výborný hráč, ich do toho Sportingu, čiže taký, taký trošku kruh sa nám uzavrel, hej, že Bellerín do Sportingu a teď teda, teda. Takže prichádza teda Pedro Poro, ja som trošku prekvapený, že si zvolil Spurs. Podľa mňa si teda mohol... Jo, a Spence šiel na hostiovanie do René. To je dobrá poznámka. Uh, priznám sa, trošku som taký... Uh, Samko píše, že do Hrty mu bol rozvezaný kontrakt. Ja som čítal, že je na hostovanie. teda. Loan deal. A OK. Tak to je jedno proste či už odišiel alebo nie, ale za mňa ako píše Michal, že Poro je blázen. Aká je vlastne budúcnosť Spurs? Je tá budúcnosť s kontem? Podľa mňa nie. A za mňa je Spurs <laughs> za mňa je Spurs atraktívne iba s kontem. A ja viem, že proste on tam aktuálne zapasuje výborne do toho kontého systému a potrebovali nutne posilu fakt potrebovali nutne posilu. Ale aktuálne spurs je, aby som neurazil Kulusevského, z 80% Kane a Conte. Kane a Conte. A je veľká šanca, že minimálne ten Conte odíde. A Conte je ten hráč, ktorý si privádza toho Pedra Pora. Neviem, za mňa to možno aj samotný samotný Pedro Poro trošku trošku uh, premrhal ja by som za týchto okolností aktuálne do znešiel pretože kým Conte proste nemá 100% nejakú víziu ostať tom klube ja by som sa hrozne bál, že Conte odíde a že tam príde niekto kto už pre mňa nebude tak atraktívny a ktorý vlastne už ani neukáže nejakú ambíciu, že Conte ukáže ambíciu, povie ja som Conte, ja chcem uhrať niečo veľké lebo ja to robím vždycky tak povie si tyho, tak idem do toho Spurs a idem za tým Contem, lebo on je ten, čo má tú ambíciu ale Conte odíde a myslíte si, že príde podobne veľké meno do Spurs už teraz podľa mňa Conte prevýšuje Spurs a to nechcem byť nejaký akože urážlivý voči Tottenhamu ale je to pravda takže priznám sa ja som trošku taký, že prečo si Pedro Poro vybral práve Spurs? Podľa mňa si mohol v lete vybrať oveľa lepší klub a lepší klub z hľadiska možno aj budúcnosti. Ale tak OK, vybral si Spurs, hráve tam bude, platové podmienky budú dobré, pekný štadión, je tam aktuálne Conte, takže OK. Ale ja byť on, ja mám trošku takú akože uh, strach. Ako píše, z Bibi Poro chce vyhrať Audi Cup. <laughs> je to veľká trofej. No a poďme ešte na nejaké ďalšie prestupy, ktoré sa udiali a už sa pozrieme na ten deadline day, ktorý nám o nejakých 20 minút teda končí v Anglicku. Už som to vlastne spomenul. Lokonga teda odchádza do Crystal Palace. Myslím, že na hosťovanie do konca sezóny. To je vlastne tá reakcia na to, že, že prišiel ten Jorginho, takže sám by Lokonga odišiel. Hráč, ktorý sa nejako nepresadil, nemával nejaké dobré výkony, takže ten odchádza no a pozerám ešte je tu nejaké vyjadrenie Kajseda ktorý vlastne to som inak nezažil aby hráč napísal vyjadrenie na Instagram a tam vlastne povedal o tom že on ako chce odísť z klubu ako ja sa nečudiam že chce odísť on tam údajne poberá nejakých 5000 alebo koľko pladiba a dostal by ponuku kde by určite zarobil oveľa viacej kde by sa definitívne finančne zabezpečil na celý život ale takto takto neprofesionálne na Instagram to tam napíše ako uhral to trošku na tie srdiečka hej, že pochádzam z veľkej rodiny, financie, ja tomu rozumiem, ale také prišlo, že všetci teraz sú takí, že ty vole niekto sa ozve a oni začnú trucovať a hneď proste chcem odísť, chcem odísť, chcem odísť ako ja veľa hráčov chápem, ale Musia si uvedomiť, že sú pod kontraktom a že je stred sezóny a že aj Brighton má vysoké ambície v tejto sezóne a že oni nenájdu náhradu iba tak. Čiže mne tieto Trossardoviny, mne tieto uh, kajsedoviny, ako priznam sa moc nevoňajú. Že hráci ide vydupávať stred sezóny akože odchod. Hej, keď je súčasťou mústva, hráva pravidelne je kľúčovým hráčom. Však počkaj do leta, oni ťa pustia. Oni ťa že oni ti nebudú stáť v ceste. Ale však akceptuj trošku aj tú inú situáciu. A nech chudá Kajsedo zarába nejakých 5000 neviem, týždene. On sa už neukáže na tréningu. Ty vole, koľko mu dajú pokutu? Však chudák bude musieť ty vole, doplácať ešte. <laughs> neviem, aký na to názor máte vy na, na Discorde, ale mne to príde Uh, akože také veľmi, že až moci tí hráči myslia, že majú takú silu, že no často sa neprestupuje v zime, nerobia sa takéto veľké obchody a musia to nejako akceptovať, že kurva, ak som pod kontraktom, tak dohrám tam. Uh, tu neviem, či nechodil na tréning z iniciatívy klubu alebo z čoho, mne to je jedno, ale začal trucovať, proste dal to na Instagram a neviem, ide proti sebe podľa mňa, ide sám proti sebe a poštve si fanúšikov, nech to uhral na srdiečka, ale musí akceptovať, že je pod kontraktom a že jednoducho sa často v zime neodchádza a zvlášť ťa nepustí tým, ktorý má dobré výsledky a si pre neho kľúčový. Koľko kľúčových hráčov v anglickej lige odchádza v zime? Kto? Kto? Nikto skoro. Hej, takže odídu hráči z portugalskej ligy, Bruno, alebo teraz Pedro Poro a tak, áno, viem, hráči majú veľkú silu ale aj, aj, aj klub má veľkú silu lebo ten hráč je pod kontraktom <laughs> hej neviem mne to príde, mne to príde také také zvláštne také veľmi zvláštne, že ako keby sa na to zabudlo, že je polovica sezóny, hej dobre, Enzo tlačí tiež je to také rozporuplné, že na to tak tlačí, ale zas neviem, tam som možno taký, že, že si poviem vždycky, že portugalská liga, že tej Benfica aj tak o nič iné nejde. Nie iba o speniaženie tak tam som možno taký, že OK, to nejako chápem, ale ako v Anglicku tými fakt idú oveľa. Ako ja viem, že aj tej Benfike ide oveľa, že by to nevyznelo blbo, ale ja to tam ešte nejako... Sme zvyknutí, že tí hráči odídu aj v januári z tej portugalskej ligy, ale ty vole, ako že by Brighton z tak vysokej pozície mal púšťať do konkurencie, môžem povedať konkurencie, dúfam, svojho jedného z najlepších hráčov, po tom, čo už predali Trossarda. Neviem, neviem, povedzte mi vy, aký na to máte názor, ale mne to príde také cez. No a poďme si teda otvoriť Fabricia Romana, čo nám tu uh, naskočí. Tak samozrejme, už som povedal, že Fabricio Romano, Fabricio Romano píše, že Enzo, here we go. Uh, dohoda bola dosiahnutá s klubom. Snažia sa to teda uzavrieť pred koncom prestupáku. Majú ešte nejakých 15 minút. V many tweets, but nothing to worry about Pedro Poro. OK, píše tu ešte o Pedrovi Porovi. Lokonga už v Crystal Palace. Chcem vedieť, či dával nejaké novinky o tom prestupe, že koľko a tak. Fofana ostáva v Chelsea, žiadne hostovanie. Teda niekde ani Donis, ani nikde inde. Okay. Enzo Fernández podpíše kontrakt s Chelsea do júna 2031. To je, myslím, rovnaký rok, ako má Mikhailo Mudrik. Aha, je to tak vždy bol otvorený a vždy, vždy tam sa prestúpiť. Čiže podpisuje pf, akože veľmi dlhý kontrakt. Veľmi dlhý kontrakt. Takže tá čiastka bude zrejme tých 120 miliónov, o ktorej sa písalo o sa písalo teda v včera, predvčerom, že tu má byť nejak v splátkach. Tý vole, keď sa to zdá za nejakých 7-8 rokov, tak to bude nejaké 20 miliónov ročne do odpisu. Nie 20 ani nie. 15 miliónov do odpisu ročne. Hm? Ty volá tá Chelsea, kámo, čo ona vystrája. To je neuveriteľné, koľko ona nakúpila. Ako Todd Bailey. Mne sa to hrozne páči, kámo, on to úplne zbúral. On to úplne zbúral, tú scénu. Uh, takto. Uh, Enzo mal výborné majstrovstvá a sveta a výborný pol rok. Sa nemôžeme o tom baviť, určite áno. Určite príde a proste pôjde do základu Chelsea. Môže mať samozrejme nejaké výhrady voči tomu, ako dlho hráva na top úrovni, aká je cena, lebo tá cena jednoducho nezodpovedá kvalite Enza Fernandéza, ak je Enzo 120 miliónový hráč, tak koľko miliónový je potom Bellingham? Ale chápem, že ho Chelsea kúpila. Proste Chelsea musí kúpovať týchto hráčov. Musí veriť, že sa chytia, robí to šikovne, sú to mladí hráči, majú talent, budú sa zlepšovať. Finančné fair play je proste odrbané. Čiže šikovné z pohľadu z pohľadu toto Béliho, ale ten hráč nemá 120 miliónov. Nemá 120 miliónov. A ako píše Matej, no Bellinge musí za 200 potom, chlapci, nenevajte sa. Ale chcel by som oceniť toda Béliho, lebo vymyslel to šikovne, a vyšlo mu to, robí to dobré a kúpil zaujímavého hráča. Proste kúpil najlepšieho mladého hráča MS, ktorý hral dobre celú sezonu. Ja by som to aby som to takto povedal. Takže teším sa na Enzo v Premier League. Som zvedavý, ako mu to pôjde. Či naplní alebo nenaplní cenovku. Vidíme, že veľa hráčov s tou veľkou cenovkou to teda nikdy nenaplnilo. Teším sa na to. Proste sledovať tu Chelsea aktuálne je extrémne zaujímavé. Ale fakt extrémne zaujímavé. Takže Enzo nám ide podľa všetkého teda do Chelsea. No neuveriteľný nákup. Neuveriteľný nákup ty vole, vyskočilo tu ďalšie, here we go, uh, na vás, Nottingham Forest. No toto keď prečítaš, Kaelor na vás, Nottingham Forest. Ty pičo. Topka. <laughs> Kaelor na vás, Nottingham Forest. Ako Nottingham Forest, aké on mená kupuje, <coughs> musím sa napiť. To je šialené to je fakt šialené. Ty ole. <laughs> Kaylor na vás Nottingham Forest. Hostovanie, priznám sa, ja keď som sledoval do ja by som Kaylora nikdy nepustil. Znamená, Donnarumma nie je istota, ale OK. Uh, nehral tam. Logicky, že chce chytať. V Nottinghame chytať bude. Ale... Je to vtipné. Je to vtipné. Sorry, Joši. Je to extrémne vtipné. Ale čo ma viacej zaujíma, je... Je možno niečo iné. Čo bude s týmto Golmanom, ktorého som si práve vygooglil? Aha, on je zranený, ale iba do polovice februára. Ale čo bude s Hendersonom? United ho už nestihne teda povolať späť? Nie je lepší ako Keylor na vás? No nemohol byť dvojka v United? Ako jasné, že chce chytať, ale nakoniec to skončí tak, že on bude vlastne dvojka v Nottinghame za Keylorom na vasom. Ešte raz, Dean Henderson, ktorý z Manchester United hostuje v Nottingham Forest, bude od 31. januára dvojka v Nottinghame za kelorom Navasom. <laughs> Píčo. Viem, že Dean Henderson je zranený, mne píše, že by je zranený teda do polovice februára iba, čo sú dva týždňa, čo je nič aj keby to bolo 5 týždňov, tak stále je to proste prdel, že ideš hostovať a budeš dvojka. Takže, jo, Chelsea ho kúpi, no. tak tak Chelsea by bol možno jednotka, ten Dean Henderson. <laughs> je mladý, je to angličan. Tak mohli by ho, mohli by ho kúpiť, ne? Ešte tak na poslednú chvíľu. Alebo aspoň na hosťovačku. Ty vole, na vás v Nottingham Forest. Inak Pavlis tu poslal zostavu, to, to, si prečítame, Pavli tu, Pavlis tu poslal zostavu Chelsea z troch mesiacov, Mendy a Spilikueta, Šalobach, Kulibali, Loftus, Loftusčík, sorry, Žoržiňo, Kovačič, Hall, Gallagher, Mount, Broja. Ty pičo. Za tri mesiace to bude jaká zmena? <laughs> Ty vole. Ako hovorí Michal, že Chelsea by mohla kúpiť aj tie body, čo Juventus stratil, respektíve ktoré mu boli zobraté. To je... To je fakt pravda. To je šialené, čo vystraja to dbeli. A urobíme o tom video. Dneska vlastne vyšlo na mojom kanáli video, v ktorom hodnotím také tie najzaujímavejšie prestupy, respektíve tie prestupy najväčších klubov, a uh, dávam do toho team makeru, ale určite urobím aj samostatné video o Chelsea, čiže môžeme ho očakávať uh, niekedy v štvrtok. Niekedy v štvrtok samostatné video o Chelsea a o tej prestavbe, ktorú urobil. Poďme sa ale poznať také ďalšie novinky, ktoré tu máme. Hakim Zieš uh, do Hakim Zješ do PSG hosťovačka bez opcie. Hráč na rozšírenie kádru. Péžer aktuálne nemá dobrú formu, hmm, ja si nemyslím, že tam znieš nejako namúti vodu, proste ako reálne. On ide... Vyslovene zješ na pozíciu Messiho. Péžer hrá ten systém 4-3-3, kde vlastne Carlos Soler chodí na pravú stranu vypomáhať defenzíve a Messi ostáva s bapem na hrote. Neymar bráni a fakt bráni a snaží sa a chodil do toho 4, -4 Čiže oni nehrajú 4 2 hrajú vyslovene 4 3 lomeno 4 4 a ten Zieš, on ide vyslovene na post Messiho. A neverím, že prejdú na 4 Neverím tomu. A keď to dajú na troch stoperov, že dajú 3 tak zvieš, že tiež opäť v konkurencii Messiho. Ako ja chápem, že tam chce ísť. Ide medzi proste do dobrého projektu, do PSG, všetko, ale on ide robiť priamú konkurenciu Messimu. <laughs> Neviem, ako píše, píše tu... Uh, kto to písal? Aby som... Samko písal, že Zieš bude mať tie minuty, čo mal Dimária s tým nesúhlasím. Lebo Dimaria a Vegal zahrať na jednej strane, na druhej strane, Vegal zahrať v zálohe. Neviem, podľa mňa nebude mať rovnaké minúty. A nehovoriac o tom, že Dimária mal aj Wargrade. On bol často aj ten hráč, že keď bol nemá zranený, tak hral miesto neho a makal miesto neho, alebo makal miesto iných hráčov ty vole, ale Zieš to nemá taký volgren ako mal Dimária. Pre mňa porovnávať Dimáriu so Ziešom, ako, ako, písal Kristik, že Zieš má kouzelnú levačku, to peje, že potrebuje, jo, aj Dimária ju mal kouzelnú, aj Messi má kouzelnú, ale porovnávať typologicky Zieš sa s Dimáriom nejde. Takže ako borec ide na hostelne do PEŽe cením, pekná ponuka. a radi fakt náhradníka za, za, Messiho. Samozrejme, ako píše z Biby aby sme neboli iba kritickí, e, dobrá alternatíva pre je z lavičky. To asi áno. Proste budú bušiť do súpera. E, pre mňa PSG je najlepšie na tie protiútoky. Tam samozrejme Zieš nemá absolútne žiadne uplatnenie. Ale hlavne teda vo francúzskej lige je veľa zápasov, kedy PSG nemôže rať tie rýchle protiútoky, lebo ten súper sa zatiahne. A, právne, a práve tam hej, ten Zieš možno nejako otvorí tú obranu, zakombinuje, dá tam nejaký centrik, možno sa prepne na 4-2-3-1, alebo Neymar sa zraní, alebo niečo. Ako alternatíva to nie je zlá, ale ja nejako špeciálne neočakávam, že by teraz Zieš tam mal nejako rozohrať. Hej, čiže on musí proste vedieť, že z lavičky si tam bude ťukať, Zahra si tam, ako povedal Matej, že Hakimi mu doniesli ďalšieho kamaráta, ale ako pozícia pre Zvieša veľmi náročná, pretože čo si o toho slibuje? Neverím tomu, že by si tam vyhral nejaký, nejaký kontakt v lepšom týme, kde by hrával pravidelne a ak teda ho aj PSG následne kúpi, tak už sám zaakceptuje tú pozíciu, že som náhradník v PSG. Prečo Chelsea vynikajú, no vynikajúce, tak tam nie je tá výkupná klauzula, čiže pre Chelsea no zbavili sa zrejme platu, ale oni by hlavne potrebovali, aby sa zbavili už aj toho hráča celkovo. Takže Chelsea sa ho nezbavila, ale tak možno, možno ho Mbappe nakoniec teda kúpi v lete. Joky. Nottingham, ku, Nottingham ty vole, uh, podpísal aj Felipeho, to je vlastne stoper z Atletika Madrid, ďalšie známe meno, tyhle ten Nottingham. Uh, Cedric Soares hosťovačka v, v Fulhame čo tu ešte máme yes Nottingham zahajil preteky z Chelsea no. ty vole totálny hukočový stráň a Nottingham Forest <laughs> Nottingham je Chelsea zvyše ako píše Dafon <laughs> úplne kľúci. ty vole Chelsea zvyše, to je geniálne Cedric Soares, Sabitzer, Bormu skúpil uh, Hameda Hamajda Traorého, je to vlastne hostovačka s opciou na 30 miliónov. Inak čo týka toho Bormu, som to zastavil, len opäť, Bormus sa dohodol s AS Rím, že kúpi Zaniola. AS Rím súhlasil. Chápe, že my v akej dobe sa nachádzame, že Bormus kúpuje Zaniola, o ktorom už rok čítam, že ho chce Juventus a Bormus príde a 30 menov tam proste vydrbe za Zaniola a povie, my ho chceme logicky, že to Zaniolo neprijal, pretože on môže ísť do týmu, ktorý bojuje o Ligu majstrov v Talianskej lige. Podľa mňa má na to. Hoci táto sezóna nie je nejako špeciálna, ale je to fakt extrémne vtipné a dáva toto zrkadlo celému svetu, kde sa nachádza Premier League. Že Bormus si tu ide kupovať Zaniola. Hej, to... to, to. Píšte, keď tu ešte ďalšie nejaké veci, že Bormus skúpil aj ukrajinského stopera Zabarného, že vraj veľký talent. Čiže bude to možno zaujímavé ich sledovať, ale chápete len ten, ten, vtip, že proste Bormus, čo si povie, čo je vlastne nováčik v Premier League si tu. Tak, 30 za Šialené, šialené. A čo sa preskrúlim trošku nižšie, o čo tu vlastne písal Fabricio, aby som nič nevynechal. Vector Bejrin, Sporting, Jo, Jorginho, to sme už povedali. Škriňar, to sme už rozobrali. Uh, Cedric Soares, už sme povedali. A uh, budem si ho musieť zaktualizovať za chvíľu. O, oh, Vesbrovič berie Mario Hutchinsona. OK na hostovanie. Zaujímavé. Azart PSV Zieš a Perez do Betizu z Lestru. Dobre, tu už asi nie je nič také zaujímavé, tak si to poďme teda updatenúť, čo tu ešte príde, respektíve čo nám tu napísal. Jo, oficiálne už máme teda Pedra Pora v Tottenhame že dlhá sága, finally uh, deal done do roku 2028. 4,5 ročný kontrakt. Wow, ty vole. Ako dáva zmysel, že 4, hej, že ten kontrakt je tak dlhý, ale neviem, ja som z toho taký. Ja ten Tottenham, nie že nemusím, ja ich mám rád, fandím im, ale no neradím ich aktuálne až tak vysoko, no fakt neradím. Nie, tak 4,5 ročný, nie? 28. O 5,5 ročný, tak 5,5 ročný. Ty vole, tak to je jedno. Proste raketa. Hm. Takže Pedro Poro je oficiálny. Espanol podpísal Fernanda Pačeka. OK. Bejerin Sporting oficiálne oznámený. Hmm. Zatiaľ nič no Zatiaľ nič Otvoríme si Sky Sport Ale vyzerá to že vlastne Všetky tie ságy v tých veľkých kluboch sme uzavreli Veľká sága bol Pedro Poro, Tu sa uzavrelo Sabica sa uzavrela extrémne rýchlo No a uzavrel sa teda Enzo Oznámenia teda Samozrejme budú ešte chodiť Oni vlastne Oznámi to môžu kľudne o 1 ráno tam ide o to, aby sa to stilo do tej polnoci. Máme teraz už 003, čiže vlastne oficiálne sme e, prestupové okno uzavreli. Je to deal a no už sa len čaká na to, či to kluby stihli. Je. Teoreticky teda ešte to môže niečo spadnúť. E, viť Dechea e, v lete do Realu Madrid. Takže niečo sa stať ešte môže, ale asi už nič také, o čom by Fabricio nepísal ešte nám tu Fabricio hodil teda ďalšie dve príspevky, dva príspevky, sorry. Poďme si to refreshnúť, čo nám napísal. Môže to byť nejaké potvrdenie alebo nejaký zvrat. Poď Fabricio. Hank podpísal Arokodareho z Amien, ktorý vlastne nahradí Onua Čuho, ktorý je do Southamptonu. OK, to pre nás nie je až tak zaujímavé. A to je vlastne všetko. No. Tak neboli nakoniec dva správy, dve správy, ale iba, iba jedna. Poďme ten Sky Sport ešte nejako otvoriť. Shelby oficiálne predstavený uh, ako Nottinghamu Forest. No tak to je, to je ďalší hráč, vlastne, ktorého podpísal Nottingham. Ty vole, ty vole. Shelby a Kaylor na vás dobrá kombinácia, že Keylor bude hrávať vlastne so Shelvim. Ty vole. Kedy si tam s Kasemilom, potom s Messi, Neymarom, s Bapem a teraz s Jessim Lingardom a s John John <laughs> Premier League prináša neuveriteľné zvraty a neuveriteľné okamihy. ďalej tu píšu, že že vlastne podpísali United vlastne dokumenty so Sabicerom, stihli to pred 11 p.m. a vlastne musia to do polnoci sfinalizovať. Čiže všetko nasvedčuje tomu, že to bude deal done. Toto už nebudeme ďalšiu hodinu čakať, že by sa všetko potvrdilo, pretože niečo sa fakt potvrdí možno o 3. ráno, niečo až ráno nahodia čiže to tu nebudeme určite na to čakať. Ak by nastal náhodou na nejaký zvrat, tak sorry za to, ale nebudeme tu ťahať celú noc a čakať na to. Ale základ to vyzerá tak, že sa by teda deal done. a ak by bola nejaká, nejaká, zmena, tak samozrejme napíšeme do komentáru, že sa to nakoniec zmenilo. Hej, máme polnoc a základ to vyzerá teda na deal dan. Listujeme ešte Sky Sport a pôjdeme potom na vaše nejaké otázky alebo na vaše nejaké, ostrej, čo ste ešte našli na internete. Ale fakt už asi, asi nič veľké sa to neudeje. Zješ tu, uvádza Sky Sport. Bárny kúpilo Adžiho z Underlechtu 18-ročný talent nejaký. Hmm. To je vlastne klub, ktorý bude ďalší rok, teda zjavne v Premier League kompany, výborná práca. Keylor na vás do Nottinghamu, to sme už rozprávali, Bejerín, Chelsea 105 miliónov, to je Britský rekord, britský rekord za prestup, 120 miliónov eur. Uh, it's now race against time to get this deal completely finished. Hm? To vádzal Sky Sport, že je to vlastne závod o čas, tak vidíme. scrollujeme ďalej. Everton chcel podpísať na deadline day Žirúda. To sú, to sú tak zúfali ľudia v tom Evertone. A keď tak pozerám a uvažujem, tak oni nakoniec nikoho nekúpili ako jeden z mála tímov bojúcich o záchranu nikoho nekúpili. Bormuz nakúpil, Sauzen nakúpil, všetci posilnili. Leeds posilnil, Evertonič, ty sú na odpis. Ty sú na odpis. Ale hlavne, že Sean Dajč naregl, že budú hráči trénovať v štúckách a v chráničoch. Nič pro Kišanovi Dajšovi, ale zvolil si veľmi náročnú cestu, ktorá zároveň nemôže skončiť úspechom. Ale OK. <gry> ale aký zúfali, idú podpísať Giruda, ty len tak si myslel, že proste ACčko, ktoré hrá katastrofálne, ho pustí. Keď Giroud je tam asi aktuálne jediný, ktorý dokáže dať gól, tak oni ho pustia. Pôjde do Evertonu. Bože, zúfalci. Normálne som sa až vytočil, chlapci. <laughs> Teraz čítam vlastne niektorú správu, ktorú vy ste písali, že najprv teda dávali, že to má byť hostovačka do Hertyho, Sky Sport uvádza, že vlastne mu bol kontrakt akože rozviazaný. Jo, dokonca je to oficiálna správa, že sa dohodli na rozviazaní kontraktu. OK, Takže nie je hostovanie, ale nakoniec teda Fabricio písal, e, že hostovanie prvú, teraz sa uvádza, že kontrakt rozviazaný, takže upresňujem informáciu. Bormus, Felipe, to všetko správy, ktoré sme už čítali. Hmm. Poďme nejaké nové posty pribudli. Nič. Nič nové. Fabricio. Fabricio iba potvrdil Šelvyho. Vlastne potvrdil aj Zieša opäť, že všetko bolo podpísané. Takže vlastne jediné, čo nám ostáva je teda nejaké oficiálne predstavenie Sabicera oficiálne predstavenie Enza, alebo aspoň si potvrdenie. A to je všetko, vyzražáme vystarané na leto. Na leto. Do leta. Hm? Inak Sky Sport ešte uvádzalo správu, že Manchesteru bolo ponúknuto viacero krídelníkov, dokonca Saul, Isco, ale vlastne, že všetkých odmietli a že išli iba po Sabicerovi a čo som extrémne rád, alebo čo má spoločné Isko so, so Sabicerom. Samozrejme, tam bola lobby od agenta určite. Alebo Iskovi to padlo, inak to viete. V tom Unione Berlin. Inak rozprávam už nejakú hodinu, 15 a tak, ale ty vole, som sa ešte nezastavil. Má to celkom baví. <laughs> Čiže verím, že aj vás. No poďme. Isko vedľa Kasemira, jo, ako píše Michal, úplne geniálne. Jo, ako píše Michal, že Vilku jede jak babiš. Ty vole, Fakt? No aj rozprávam, rozprávam, rozprávam. <rý> no poďme si prečítať tie vaše postrehy. Kde skončí Chelsea, no? Tu má keď debatu 7. miesto, 6. až 8. Netreba zabúdať, neviem, či sa tu písali alebo nie, ale ono si to musí sadnúť. A stále tá Chelsea má podľa mňa strašne veľa nedostatkov, ako kto bude hrať v útoku. Ako dobre, tam, bude tam hrať Felix? Felix Havertz, ty neviem, akože skvelé posily, ale očakávate, že príde proste Enzo a že totálne, úplne zmení priebeh celej Chelsea. Za to nie je ten typologický hráč. Že ka síce Casemiro to urobil, no, OK. Ty vole, ale dáva do toho nádej, že chlapec, ktorý tu je v úvodzovkách pol roka, totálne zmení vlastne sezónu Chelsea. No, ja osobne by som tomu nechcel veriť, akože neveril, ale... Ako stať sa to môže, ale ja by som tomu byť fanúšik Chelsea neveril. Lebo píše Pali, že je to game changer. Akože môže byť, že kreativita v zálohu ide hore. T to sa zhodneme, ale ty vole, Borec, ktorý podľa mňa anglický šaj necekol, že by Casemiro cekol, ktorý tu je fakt pol roka a že by bol až taký game changer, že proste po pol roku proste príde do Chelsea 120 miliónová nálepka, všetci na neho budú pozerať, iná liga a že by on proste tak zmenil tú Chelsea. Ako určite, keď sa Chelsea začne teraz dariť, tak sa to hodí akože na, na Enza a pomôže mu to a určite na to budeme aj zásluhu samozrejme, ale že sa trošku hypne, ale neviem, ja akože verím, že sa mu môže dariť. Ja vždycky každému hráčovi prajem, aby sa mu darilo, ale neviem, mne sa tomu nechce veriť, že by, bol, že by tam bol okamžite až taký efekt, ako mal Casemiro, Bruno alebo ďalší iní hráči. Hej. Možno sa milím, mi iba pocitovo, ale je polovica sezóny, sezóna je rozbehnutá, forma hráčov okolo Chelsea okolo neho nebude ideálna. Neviem. Uvidíme, ja som na to extrémne zvedavý, ty vole. Hej. Ty vole, ideálna zostáva Chelsea. Puh. James, Silva, Badia, Šile, Čilvel, aj keď vieme, že sú zranení niektorí hráči, to som povedal, Brane, Kepa, Enzo, to Enzo, Zakália, alebo Enzo, Kovačič, hm, jak píše Lucky, Enzo a Tma, no, Enzo Kova, Enzo Zakaria, asi jedno z toho. A čo potom? A čo potom? No Kantem ma nenapadol, že ten bude out do ešte dlho. Sice viem aj James Chilwell sú asi dlho out, ale s Kantem už nejako nerátam. Sorry za to. Asi, asi asi Zakaria, no. K nemu, no. Beha vy odbeha. Bude tam jezdiť. No James sa už vráca do konca, tak James je potom jasný. Chilval neviem dokedy. Ty vole, tam ešte ten Felix. Ty vole, asi by som povedal, že Mudrik ľavo Felix na desiatku. Napravo Sterling. A na Havertz. Bez mounta. Asi Asi tak. Asi tak. 4-2-3-1, no. Jo, Mount je na odstrel, to súhlasím. A ešte chce veľké, a ešte chce veľké plachy, prachy, no. Jo, no, Madueke, tam je to tiež otázne, že koľko vydrží. Asi takto, ak som povedal. Kepa, James, Silva, Badia, Chilwell, Enzo Zakaria, Sterling, Felix, Mudrik, Havertz. Asi tak. Asi tak. Inak to, inak to, asi nevyskladáme. Samozrejme, sú tam hráči ako Hall, niektorí sú zranení, ktorí som povedal. Hej, je tam Kováčič, je tam Mount, stále použiteľný hráči. Nejak tak. Nejak tak. No. Poďme to, poďme to refreshnúť, či sa ešte niečo udeje alebo nie. Fabricio potvrdil že ten kontrakt bol teda kontrakt do Hertyho bol nakoniec zrušený takže to nie je hosťovanie a vlastne stal sa hráčom Atletica Madrid zadarmo do konca sezóny iba ok čo tu máte ďalej Fabricio píše že ty vole Ziešovi to nakoniec možno nevíde Hmm. Chelsea údajne nestihla poslať dokumenty. Hmm. Tak nakoniec ešte bude hrať Ziež na pravo. <laughs> a má asi najlepšiu formu, ne chlapci? Z <laughs> tých krídelníkov a hráčov. Ok, takže máme tu prvý zvrat. Ty len, že by toho Enza ešte stihli, no, ale ty na to čakať hoši, to je hrozne dlho. Nottingham Forest oznámil oficiálne podpis Kellora na Vasa. Manchester má hodinu na to, aby uzavrel teda podpis so Sabicerom musia nejako uzavrieť alebo sfinalizovať registráciu. Hm? Takže niektoré prestupy ešte nám padnúť môžu. No. Zaujímavé, zaujímavé. Trošku ešte potiahneme nejakých 10 minút, ale tam fakt sa to uzavrie niekedy o 2 ráno. Hmm. Podzvykla je Fabricio Romano, že PSG a Chelsea vlastne podpísali tie kontrakty, ale že neboli odoslané na čas a že kontrakty nie sú zatiaľ platné a že kluby hľadajú teda riešenie. Takže zjež je aktuálne otázny. Ale myslím, že tam sa vedia ublaky nejaké výnimky a takéto veci. Takže... Hm, Julien Araujo píše, keďže tiež teda zrejme padol do Barcelony. To no tak no, na záver pre stupáku. Hmm. Ešte to bude jazda ty vole. Ešte to bude jazda. Musím sa napiť lebo nemám hlas. SkySport prezdieľal Fabrícia. trochu súhlasím s Michalom, že tá Barsa vie, že proste potrebuje riešiť pravého beka a riešia to hodinu pred uh, záverom prestupáku. Ako o tom Arochovi sa písalo už skôr, ale keď to nestili, tak to je dosť na figu, no? Zvlášť keď pustili Bejerína. A takéto Fabricio ešte nepodpísal, alebo nepotvrdil. Neviem, z akých zdrojov vyčerpáte. Refreshujem, refreshujem. Nič. Fabricio pridal nový príspevok o Kellerovi OK. Jo, John jo, Shelby už som rozprával, Michal. John jo, Shelby do Nottinghamu, ale neviem, či tu máme ešte čo rozoberať. Tam možno ide o to, či tie prestupy niektoré alebo nevídu. no. Tak ak máte nejaké otázky, tak napíšte otázky a a ak nie, no, inak to je dobrá téma, že prečo nešla vlastne Chelsea po Navasovi, ako do tej štruktúry, ktorú asi Ted Bailey robí, to moc nezapadá nohy, no tak neviem, nohy. No tak nohy zase nemá ideálne, no to je asi, to je asi pravda, no ale zase nie sú iné ni horšie, no. Na možno asi slabé, no. OK, ale zase, kto chytí viacej, je vole alebo, alebo Kepa. Ja viem, že sa vždy rozpráva o nohách, ale povedzme si, Kepa tie 3, 3 zápasy dozadu, aké tam góly púšťal. Hej. Takže <tým> cením argument, že nohy má. Neviem. Ja by som mal radšej bránke Kejlora ako, ako, Kepu. Ale rozumiem, že prečo po ňom nešli aj, aj všetko, ale povedať, že nohy je dosť slabý argument, keď sa pozriem na ruky Kepu. Dobre chlapci, asi, asi všetko, no. Asi všetko. Ja kepávam nohy, ale nemám ruce. no. Jo, ne nejak som tú Superligu zachytil z Denda, ale nechcem ju tu nejako rozoberať. Na to máme ešte čas. Takže to budem rozoberať v, určite v podcaste a ja v nejakom videu. Chcem hlavne teda tie prestupy. Takže, takže poďme na tie prestupy. Refreshneme ešte Sky Sporty. A. Nothing happened at Everton, čiže Everton teda nikoho nepodpísal, nikoho nepodpíše a vlastne iba sa oslabili od toho Gordona. OK, takže to je vlastne Sky Sport, to môžeme teda uzavrieť, nič veľké neočakávame, žiadny prestup už nie, maximálne teda, alebo vlastne čakáme ešte na potvrdenie Araucha do Barcelony. Sabicera do United, Enza do Chelsea a Zieša do PSG. To sú prestupy tie najväčšie, ktoré stále ešte môžu spadnúť. Kluby sú dohodnuté, všetko je dohodnuté, ale ide iba o papierovačky. Čiže poďme refreshnúť toho, toho Fabrícia ešte, či niečo napísal. Nič nič nepíše ani Fabricio, nič nepíšete ani v čete. Takže týmto to uzatvárame. Verím, že sa vám tento streamík páčil. Myslím, že to bolo celkom v pohode. Že som to celkom, celkom zvládol. Napíšte mi do komentára, ako sa vám to páčilo. Je to taká náhrada za, za rozkecáno. Pravím, tieto prestupy necháme otvorené a už teraz v tomto čase všetci vieme, ako to celé dopadlo. Hej, že vieme, či sa to stihlo vybaviť s tým Enzom, s Sabicerom, s Ješom a podobne. My máme teraz pol jednej, prvého, druhý, začíname ďalší mesiac tohto roka. Takže vy už viete, ako to dopadlo. No a napíšte mi do komentára, ako sa vám to páčilo, ako sa vám to pozdávalo a čo hovoríte na tie prestupy, ktoré sa stihli udiať. Ja som sám zvedavý, že keď ráno otvorím Facebook, Facebooky, Instagramy, že ako to dopadlo. Takže tieto 4 prestupy nám ostávajú otvorené. Vy už teraz viete, ako to celé je, ako to dopadlo. Celé to vlastne vychádza uh, aj na YouTube, aj na Hero Hero s tým, že chlapci, ktorí aj teraz píšu, ako povedal Michal, je yes, zvilko pochvál sa, tak sa chválim. Uh, <laughs> to vlastne mali možnosť počúvať live a vlastne komentovali to, hádzali mi tu nejaké otázky alebo nejaké info, ktoré vlastne prišlo, po prípade tu mali nejaké pointy, čiže ak sa pripojíte, budeme radi, je nás tam skoro 300, takže máme celkom, by som povedal, veľmi slušnú komunitu na Discorde, chlapci spolu komunikujú, kecajú, píšu si, myslím si, že sa v tom niektorí hej dosť našli. Máme tu už aj nejaké legendy, slova povedal by som tohto četu, takže je to super a baví nás to. Takže, aby sa ešte nepovedalo, jeden refresh <laughs> a ideme to celé zostrihať a yes, nič nové od Fabricia nič nové na Sky Sporte budeme čakať. Takže píšte, lajkujte, komentujte Deadline Day podcast, lomka stream. No a vy sa môžete už najbližšie tešiť na tímový podcast, ten by mal byť o Juventuse bude mať určite aj Chelsea, no a bude už aj rozkecáno, veríme, že prážovi sa hlas vráti, takže čaute.